naša trieda mala patrona svätého Františka, tak sme si vyrobili takúto knižku a zahráme vám divadlo a zaspievame pesničku. Tá knižka nejako takto vyzerá. Príbeh o svätom Františkovi z Assisi. Bol raz jedno mestečko Gubbio, ktoré sa nachádza v Taliansku. Štebotali tu vtáčiky, lietali motýle. Ľudia si tu šťastlivo nažívali, pracovali na poliach a pásli ovečky. Istého dňa sa tam však objavil hrozný a divoký vlk, ktorý žral nielen zvieratá, ale aj ľudí. Roztrhám všetkých, čo mi prídu do cesty. Ľudia sa ho báli, chodili ozbrojení ako vojaci, ale aj tak sa nemohli pri stretnutí s ním ubrániť. V meste nastal strach a beznádej. Všetci prosili Boha o pomoc a verili v záchranu. Pane, prosíme, pošli nám niekoho, kto by nám pomohol. V istý čas cez krajinu putoval mladý muž menom František a spieval si pesničky o Pánu Bohu a modlil sa k nemu. Pane, ďakujem ti za tento krásny deň, za všetko, čo si stvoril. Vtáčiky, motýle, mravce. Ďakujem za brata Slnko a sestru Lunu. František sa dozvedel o vlkovi, ktorý trápil mestečko Gubbio a rozhodol sa, že im pomôže. Pôjdem a zachránim ľudí od vlka. Pán je so mnou. František sa vydal do hôr, k vlčiemu brlohu. Po ceste stretol vlka, ktorý sa chystal zaútočiť. František sa nebál, podišiel k nemu bližšie. Spravil znak kríža a povedal. Brat vlk, neposlúchaš Pána Boha, keď zabíjaš ľudí. V mene Ježiša Krista ti prikazujem, aby si už nikomu neublížil. Vlk sklonil hlavu a s Františkom sa vybral do mesta. Keď ľudia zbadali vlka, naľakali sa, ale František ich upokojil. Nebojte sa, moji milí. Brat vlk mi sľúbil, že už nikomu neublíži, ale každý deň mu dajte najesť. A od tých čiast žil vlk v priateľstve s ľuďmi a nažívali si spokojne. Za vďaku a na Františkovu počesť ľudia spravili Františkovi sochu, nakreslili obrazy, postavili kaplnku a vymysleli rôzne piesne. Aj my vám tiež teraz zaspievame jednu pieseň o svätom Františkovi. Jedný šaty, nohy posledný.